Tak, čo, sú všetci pripravení? Tak teda začnime. Pán Ľutín, máte sávo. Ďakujem. Takže, drahí priatelia, všetkých vás zdravím. Drahí priatelia, som veľmi rád, pretože sa s vami čoskoro stretneme a bude to skvelé stretnutie v Šanghaji. Najprv však poviem niečo o počtoch, Hamo. Koľko ľudí z nás pôjde na tento výlet? Bude nás takmer 1000 ľudí. Na tomto výlete budú áno rôzne krajiny, alebo skôr by som mal povedať svetadiely. Samozrejme, je to naša obrovská Eurázia a k tomu sa k nám pridá ešte Latinská Amerika. A ako viete, doslova od tohto mesiaca, od apríla, sa k nám v rámci FOHov pridala aj Afrika. Ale keďže sa to stalo len pred mesiacom, tak nebudú sprevádzať celú našu obrovskú skupinu v našom smere, teda v smere našej cesty. Drahí priatelia, buďte tiež pripravení na to, že kvôli tomu, že máme veľmi veľký počet cestujúcich ľudí, sme pre všetkých kupovali letenky na úplne odlišné lety. Pripravte sa na to, že môžete letieť úplne inými spojmi, ale všetci sa stretnete na jednom mieste. Takže, drahí priatelia, chystajte sa, lebo v najbližších dňoch vám odozdáme všetky informácie o letenkách a vašich letoch. To znamená, že ich nájdete buď cez odkaz, alebo vám ich pošlú osobne, podľa toho, o akú krajinu a koľko ľudí ide. A hneď sa prosím oboznámte so svojimi letmi. Čas odletu, dátum odletu, no, pre istotu, aby ste mali prehľad. Kedy je prílet, kedy odlet naspäť a ktoré letisko. Preto, drahí priatelia, hneď ako dostanete svoje letenky a tieto informácie, buďte k tomu prosím zodpovední, aby ste nezmeškali let, ale prišli včas. A hlavne, aby ste si nepomýlili letisko, čas ani miesto. A zároveň vám pošleme hneď aj ďalší zoznam s vašim rozdelením do autobusov. Takže budete hneď vedieť, s kým festujete v jednom autobuse. A je nevyhnutné to držať sa presne tohto zoznamu počas celej cesty v Číne. Drahí priatelia, je tu ešte skupina ľudí, ktorí letia s prestupmi. Nie je na tom nič hrozné. Z týchto miest odletu jednoducho neexistujú priame lety. Máme aj niekoľko situácií, kedy sme vykúpili úplne celé lietadlo, ale ešte nám zostali ľudia, preto sa samozrejme menia aj lety. Preto vás prosíme o naše uchopenie, že neletíte všetci v jednom lietadle. Môžete letieť tak, že vás rozdelili do 4 či 5 lietadiel a čaká vás aj prestup. V niektorých mestách je tento prestup nočný. Drahí priatelia, máme veľa letov, ktoré prilietajú do Šanghaja ráno 16. Preto, ako viete, ubytovanie v hoteloch zvyčajne začína okolo 12. alebo od 2. popoludní. To znamená, že pre nás samozrejme vopred kytravia všetky izby, ale keďže je naša skupina obrovská, je jasné, že to bude prebiehať postupne. Takže pre tých, ktorí priletia skorými rannými letmi a v podstate pre všetkých, ktorí priletia 16., sme na ráno pripravili, že vás poprvé vyzdvihnú a v autobusoch vám spoločnosť každému dá 50 juanov. Pri prípade, že by ste náhodou vyhľadli alebo si chceli už niečo kúpiť, aby ste nemuseli hľadať peniaze, však ale hneď pri hoteli môžete ísť, povieme vám, kam vedie navigácia, áno, kam môžete ísť a sami si vybrať, čo chcete jesť, čo si chcete kúpiť a podľa toho to minúť. A 16., keďže je to deň príchodu, všetci prichádzajú v úplne iný čas, takže 16. máme v podstate voľný čas. A vzhľadom na to, že Šanghaj je naša prvá zastávka, prosíme vás, aby ste sa po príchode obrátili trpezlivosťou, pretože to bude prvá zastávka. Tu bude nevyhnutné odovzdať pasy na recepcii a zároveň to môže chvíľu trvať, kým sa všetkým vydajú izby. Preto vás, drahí priatelia, budeme ubytovať od 12. asi do 3. hodiny. Takže môžete naložiť so svojím časom, môžete v tom čase niekam ísť, alebo sa ísť najesť však, teda venovať sa niečomu inému. Netreba sa tam zhromažďovať, viete, vo veľkej hale, všetkých vás ubytujeme a preto sa aj izby budú uvoľňovať špeciálne pre nás v tomto čase. Čo sa týka našich ostatných zastávok, takže budeme cestovať po 3 hoteloch. Prvý je v Šanghaji, druhá zastávka Changchou, tam sa ubytujeme v hoteli. A potom sa ubytujeme v hoteli v Tientine.
Takže najťažšie to bude v Šanghaji, pretože všetci prilietajú v úplne iný čas. A na základe toho bude aj ubytovanie pre všetkých v rôznom čase. A na druhej zastávke v Changchou a Tientine už čísla izieb pripravíme vopred a dostanete ich už možno aj v autobuse cestou do hotela. Čo nás ešte čaká v Šanghaji? V prvý deň máme naplánované aj rozdávanie darčekov. Aké darčeky vám to vlastne rozdáme? No, v prvom rade hneď v prvý deň budeme rozdávať reklamné predmety od spoločnosti Acer. Čo bude súčasťou týchto predmetov? Určite takáto bunda proti slnku. A okrem toho tam bude ešte dáždnik, pretože cestujeme v čase, keď sú možné dažde, najmä v Changchou. Preto budeme mať aj dážniky. Ešte tam bude nejaká tlač, áno. Teda určite budeme rozdávať menovky, aby ste si nepomýlili svoj autobus, áno, tiež. Tie menovky sú počas cesty povinné. A samozrejme, prvý deň to je merč. Aké ďalšie darčeky nás čakajú? V tým deň nás čaká ďalší darček. V Tientine vám všetkým rozdajú kufre. Kufor v novom dizajne. A prečo vám ho v Tientine? Vlastne darujeme, pretože nie je pohodlné cestovať s kopou kufrov na našej trase. Takže priletíte do Tientinu a tam samozrejme dostanete navyše istý jeden ďalší kufor príručnú batožinu na príručnú batožinu. A drahí priatelia, viete, že keď sa chystáme na veľké cesty, tak zvyčajne spoločnosť ešte vyčlení nejaký zaujímavý produkt, možno úplne nový produkt v hodnote aspoň $500 a každému ho daruje. Ale tento raz, aby sme vás nezaťažovali produktmi, no, navyše sme nevyčlenili žiadny konkrétny produkt, tento raz sme pre vás nevedeli vybrať. Takže čo chcem povedať? Že váš darčekový produkt na vás určite čaká. Ale bude vám vydaný až v pobočkách. Akým spôsobom? Teda vám dáme dokonca niekoľko možností na výber a nahráme ich vo forme promokódu do osobného back-officeu. Potom budete môcť jednoducho použiť tento promokód, vybrať si darček, ktorý chcete a dostať ho ako vašu bežnú objednávku tam, kde ju zvyčajne dostávate, buď doručením alebo v servisnom centre. Akým spôsobom bude prebiehať rozdávanie darčekov? Nerozdelili sme vás do autobusov len tak a preto máme vždy skupiny do 40 ľudí. Práve podľa týchto skupín bude prebiehať rozdávanie darčekov, teda podľa toho vozidla, podľa čísla autobusu, ktorým budete neustále jazdiť. A v každom autobuse máme okrem iného aj vedúceho. Áno. Ak vo vašom autobuse ešte nie je, treba ho urýchlene určiť, ale väčšinou. Už aj teraz sú všetci určení. Takže za váš autobus bude zodpovedný aj jeden z partnerov, ktorý bude priamo zhromažďovať, pomáhať nám koordinovať celé podujatie, áno, celú našu cestu a zhromažďovať vás. A on bude za vás okrem iného aj zodpovedný. Väčšinou sú to vždy naši lídri, ktorí s vami častujú v autobuse. Kto ďalší bude v autobusoch spolu s vami? Teda, kto je pridelený k autobusu? V prvom rade je pridelená, vaša skupina, viete, koho tam budete mať? Ak neviete, tak veľmi skoro uvidíte, kto je u vás zodpovedný za autobus. A okrem toho vás určite počas celého podujatia, celej našej cesty bude sprevádzať sprievodca od spoločnosti. Sprievodca, ten bude buď rusky hovoriaci, zvyčajne tam bude vždy určite čínsky hovoriaci, áno. Ale okrem iného bude aj rusky hovoriaci. Alebo tu máme Mongolsko, tam to bude v mongolčine, no a Európa, anglicky hovoriaca. A každý z vás bude mať menovku. Menovka bude určovať vašu príslušnosť k určitému autobusu, bude na nej číslo autobusu. A na webnej strane sú zvyčajne vždy kontaktné údaje. V prípade, že sa vám niečo nepodarí, stratíte sa, nedaj Bože, alebo ak máte nejakú otázku, problém, tak vzadu na tej menovke máte kontaktné telefónne číslo, na ktoré môžete zavolať a odpovie vám rusky hovoriaci človek, alebo vám odpovie sprievodca. Je to telefónne číslo vášho sprievodcu. To znamená, že pri akejkoľvek otázke môžete zavolať a informovať sa. Vďaka tomu budete mať vždy na linke človeka, ktorý vám pomôže, napríklad aj s výmenou peňazí, ak to bude potrebné, tiež cez sprievodcov. A drahí priatelia, keďže viete, že v Číne majú tiež svoj vlastný internet, áno, uzavretý, ale môžeme vám poskytnúť SIM kartu, komu treba, áno, komu je to potrebné.
SIM-karta bude fungovať konkrétne na internet, čiže z tejto SIM-karty sa síce nebude dať volať, ale bude fungovať na hovory. Na internet, na správy. Pritom budú fungovať Telegram, WhatsApp, no skrátka všetky naše messengere, ktoré používame v zahraničí. Drahí priatelia, za kartu bude potrebné zaplatiť osobitne. Za kartu bude možné zaplatiť buď v juanoch, alebo mi 150 juanov, 150 juanov, áno, pripravte si, alebo $20, alebo v dolároch bude to stáť $20. Áno, preto si, drahí priatelia, vopred pripravte platbu za SIM-karty, kto ich potrebuje. A určite dnes a v najbližších 2 dňoch áno, maximálne, zbierame údaje o tom, kto takúto SIM-kartu potrebuje. Preto, drahí priatelia, každý z vás vie, na koho sa v pobočke obrátiť, aby ste tieto údaje odovzdali. Ak by ste náhodou potrebovali SIM-kartu s internetom, dávať sa tam tuším 10 GB internetu, nie je to veľa, ale v podstate to stačí. Takže ak viete, že ju určite potrebujete, tak podajte žiadosť. Žiadosť môžete podať buď v pobočke, to sa týka skupín, povedzme nie veľmi veľkých, áno. Európa má určite možno ešte svoj vlastný okruh, skupinu, kde diskutujete o Číne, čiže tam odpovedáte svojim ľuďom. A čo sa týka Ruska, drahí priatelia, máme skupinu v Maxe. Áno, práve v Maxe máme skupinu cestovateľov, takže máme tam anketu o tom, kto potrebuje kartu. Ak ešte nie ste v tejto skupine Max, tak dnes tiež sledujte. QR kód na túto skupinu vyvesíme všade, aj v osobnom konte, aby ste sa tam mohli pridať. Áno, skupina Max. Práve tam máme anketu o tom, kto potrebuje SIM kartu. Budeme ich objednávať už doslova v pondelok, takže všetky údaje prijímame do pondelka. Aké máme smerovanie? Však teda, aký je plán cesty? 16. Máme deň príchodu, takže máte voľný čas. A 17. už začína náš aktívny program. A prvý program budeme mať v Šanghaji. 18. máme spoločný odchod do Súčov. Ráno odchádzame do Súčov, potom cez menšie mestá dorazíme do Changčou. A v Čengčou sa večer ubytujeme v hoteli. 19. máme celý deň Čangčou. 20. odchádzame spoločne do Tientinu. Do Tientinu ideme rýchlo vlakom. Áno? Určite. A bude to ráno. Prečo? Pretože musíme stihnúť navštíviť aj našu centrálu. Dobre. Áno, lebo veľa ľudí spomínalo, že to potrebujú. Veľmi to chcú vidieť. Dobre. A večer, po ubytovaní v hoteli v Tienčine, nás čaká recepcia, no, skrátka, bufetové stoly na večeru. Aha. Drahí priatelia, ako sme vraveli, je nás asi 1000, hoci pôvodne sme plánovali 800. Preto sa len v Šanghaji rozdelíme do 2 hotelov. Len v Šanghaji. A ako budeme bývať však? Európska skupina býva samostatne a všetci ostatní bývajú spolu. Žiaľ, inak sa to nedalo zariadiť. 21. je naša konferencia. Konferencia začne už o 11, takže tam musíme prísť do 11. Je dosť dlhá, potrvá asi 5 hodín, ale zvyčajne nie viac. A večer nás čaká večera, gala večera. Aha. 21. je pre všetkých dôležité. Prečo? Lebo každý z vás má úplne iné lety. Takže sledujte, ak niekto, hneď ako skončí banket, ľudia sa už ponáhľajú na letisko, aby mohli letieť späť. Tento rok, ako vidíte, navštívime minimálne 3 mestá. Ešte je tu Súčov. 4. Áno, a ešte nejaká malá dedinka. Teda 4. Je to veľmi nabité. Pretože sme veľmi chceli, teda aj firma dúfala a chcela ukázať Čínu, však všetkým účastníkom. Takže, drahí priatelia, aj ja si vás vážim a dúfam, že sa budete navzájom podporovať a mať dobrú náladu, hoci vstávate skoro. Budete sa navzájom podporovať, dávať pozor na susedov, v autobuse, spolubývajúcich, aby sme nikoho nestratili a aby sa všetci cítili dobre. Maša, môžeš to ešte raz zopakovať? Pýtajú sa na návštevu výroby, kedy to bude, kto bude chcieť ísť do centrály. Takže, pozrite, návšteva výroby bude u nás samozrejme 20., keď dorazíme do Tienčinu.
Teda odchádzame z Changčou 20. ráno veľmi skorým vlakom, tým úplne najskorším, aký existuje, aby sme stihli prísť na prehliadku výroby. Takže hneď po príchode ideme na prehliadku a až večer sa ubytujeme v hoteli. Pozrite, v týchto pokynoch bude určite uvedené počasie, aké vás čaká, približne teda. U nás nemusí byť až tak horúco, najmä v Tienčine. V Changčou a Šanghaji je teplejšie. Ale v Chengčou je to viac tropické, častejšie prší, tak na to buďte pripravení. Preto sme pre vás pripravili aj dážniky. Áno, v letenkách majú všetci vždy všetko zahrnuté, jednu batožinu. Batožina má v priemere 23 kg, takže sa nebojte a pokojne si vezmite kufre. Ale keďže sa presúvame z mesta do mesta, vezmite si len jeden kufor. Druhý, pripomínam, na príručnú batožinu dostanete ako darček z Tiencine. Tak, spojenie. Vidíte, že sa dá použiť roaming alebo miestna SIM karta. Kúpiť ju z prievodcu alebo sami, alebo teraz je cena 150 juanov alebo $20, čo zahrania 10 GB. 10 GB, ak. A pozrite ešte odporúčania ohľadom oblečenia. Krém, adaptér do zásuvky, komu treba. Vlastné lieky, ak ich potrebujete. Powerbanka. Pri powerbanke si tiež dajte pozor. 10 000 mAh, či ako sa to volá, to je ešte v poriadku. 20 000 niekedy nechcú pustiť. Záleží na tom, ako sa pošťastí. Tak, ubytovanie. Ubytovanie samozrejme bývame len v najlepších hoteloch, áno, 5-hviezdičkových. Takže, drahí priatelia, alebo maximálne 4. Plus, teda, ale zvyčajne sú to 5-hviezdičkové, takže ubytovanie je vždy u nás ani viac, ani menej. Môžete sa nás tiež opýtať, kto bude vašim spolubývajúcim, alebo vám túto informáciu poskytneme, ale v každom prípade sme zohľadnili všetky vaše priania z certifikátov a tak sme vás ubytovali. Áno, všimnite si, že je zakázané vynášať z hotela toaletné potreby, sén, posteľnú bieližeň a iný majetok. Pretože sa niekedy stáva, že ste už v autobuse, keď volajú z hotela a sprievodcovia musia zbierať veci, ktoré si ľudia omylom vzali v domnení, že si ich môžu nechať. Zraz, zasadací poriadok. Takže je nutné dodržiavať zasadací poriadok v autobusoch, do ktorých sme vás rozdelili. Tiež sme sa vopred všetkých pýtali na rozdelenie, takže by to pre vás nemala byť žiadna veľká novinka, teda všetci budete so svojimi partnermi, ktorých samozrejme poznáte, máte radi a stále s nimi komunikujete. Takže, mema, zameňte si peniaze vopred. Samozrejme, treba si zameniť vopred, ale ak máte všetci aj bankové karty, ktorými sa dá platiť, konkrétne v Číne, pričom aj pre Rusko existujú banky, ktoré poskytujú takúto možnosť. Plus je tu ešte áno, teda všelijaké metódy, ak si beriete hotovosť, tak si ju budete môcť zameniť aj tak, že oslovíte sprievodcu. Ak by ste náhodou chceli opustiť skupinu a večer niekam odísť, tak nás o tom určite vopred informujte. Alebo informujte sprievodcov, informujte človeka z firmy, ktorý je zodpovedný za váš autobus. A v prvom rade informujte ešte vášho vedúceho v autobuse. Teda, je to povinné. Prečo? Pretože za vás nesieme zodpovednosť. A človek nikdy nevie, stávajú sa rôzne nepríjemnosti. Aj do nemocnice sme chodili, stať sa môže čokoľvek. Preto buďte opatrní a určite nám povedzte, kam chcete ísť. My vám všetko ukážeme, povieme, zorganizujeme, ale je lepšie, aby ste s nami boli v kontakte. V skratke áno, priatelia, poprvé, toto je pre nás pracovná cesta. Nie je to dovolenka na pláži, kde niekde ležíme pri bazéne a tak ďalej. Áno, čiže v prvom rade je to intenzívna cesta z hľadiska práve tej fyzickej záťaže. Čakajú nás dlhé lety, čakajú nás aj dosť dlhé ubytovávania, presuny a to všetko treba brať do úvahy. Pretože na jednej strane niekto poletí 8, niekto 10 hodín, niekto možno aj viac. A tá nahromadená únava sa u vás bude prejavovať každý deň. Preto vám ako skúsený cestovateľ s touto firmou chcem povedať, že treba sa obrniť trpezlivosťou, že fyzicky to bude tiež dosť vážna záťaž. Áno, je to pracovná cesta, uvidíme niekoľko miest, budeme mať exkurzie, je to všetko super, veľmi pekné, ale vyžaduje si to fyzickú prípravu, lebo treba skoro vstávať, je to celý deň na ceste, áno, jasné, budú nás voziť, krmiť a tak ďalej. Ale večer, keď sa vrátime, prosím, nezdržiavajte sa dlho niekde v lobby, prosím, snažte sa ísť skoro spať.
Áno, lebo keď sa nevyspíte, tak na druhý deň je to fyzicky veľmi ťažké. Áno, keď sa človek málo vyspí, plus ten časový posun, niekto začne zaspávať až neskoro a celkovo sa to potom kopí. Takže počítajte s tým, že je to aj takáto dosť vážna fyzická záťaž. Pre tých ľudí, ktorí zle znášajú, tento syndrom jedlagu, keď je veľký rozdiel v časových pásmach, niekto má 5 hodín, niekto 6, niekto menej. A ak viete, že sa vám veľmi ťažko zaspáva, prosím, vezmite si so sebou. Existujú špeciálne tabletky, ktoré pomáhajú nabehnúť na tento nočný režim. Áno, čiže ja spravidla takto lietam, tiež veľmi často prekračujem rôzne časové pásma. Ja to bez tabletiek proste nezrávdam. Teda aby som zaspal, keď sa časové pásma menia skoro. Proste áno, užitie slabých tabletiek pomáha, no akože áno, rýchlo sa adaptovať na to časové pásmo, v ktorom sa budete nachádzať. Vzhľadom na to, že táto cesta sa nám natiahne prakticky na týždeň, pre niekoho o deň viac či menej, tak najideálnejšie je, ak hneď v prvý deň nabehnete na správny časový režim a áno, a zaspíte čo najskôr. Due. Pozrite, keďže skupina má, takmer 1000 ľudí, je to opäť pre tých, ktorí s nami už cestovali. Predtým s nami cestovalo aj 500, 600 či 800 ľudí. Dobre chápete, že náš spoločný komfort závisí od správania každého jedného z nás. Veľakrát som videl, ako pri ubytovávaní vznikajú rôzne tlačenice. Tvoria sa obrovské rády. Chápete však, že ubytovať 1000 ľudí povedzme v jednom hoteli, to nie je záležitosť na 1 hodinu, že? Takže sa, tak povediac, uvoľnite, užívajte si to, netreba sa tlačiť v jednom rade, postojte si, porozprávajte sa s priateľmi, s ľuďmi z iných miest či krajín, zoznamujte sa a trávte tento čas príjemne. Netreba stať pri recepcii, niekedy sa tam postaví aj 300 ľudí a všetci čakajú v dlhom rade. Choďte sa radšej prejsť pred hotel, postojte si vonku. Skrátka, uvoľnite sa, priatelia, netreba vytvárať tie hrozné rady, lebo znova, to, ako sa správame počas cesty, vytvára tú celkovú príjemnú atmosféru nášho pobytu v rôznych mestách na území Číny. Ďalší dôležitý bod. Na exkurziách, priatelia, ako už spomínala Mária, v žiadnom prípade nezaostávajte za skupinou. Prečo na to kladiem taký veľký dôraz? Keďže máte veľké skupiny, možno po 40 ľudí na každého sprievodcu, a keď budete chodiť po tých krásnych miestach, parkoch, budovách či historických pamiatkách, človek sa chce vždy zastaviť, fotiť sa a podobne. A stáva sa, že na fotky bude vždy čas, ale niektorí partneri začnú odbiehať nabok. Aha, tam je pekná scenéria, poďme sa tam odfotiť, poďme tam. A potom sa stane, že keď sa vrátite späť, vaša skupina je už preč, však? A potom sa začne hľadanie, kto kde je náš sprievodca, kde je zvyšok skupiny. Takže priatelia, prosím vás, nezaostávajte za skupinou. Skupina ide, budete mať zastávky, foťte sa vtedy, ale prosím, neodchádzajte od skupiny, nezaostávajte. Tí, ktorí cestujete s deťmi, prosím, venujte im zvýšenú pozornosť, lebo ľudí bude naozaj veľa a stratiť sa je celkom ľahké. Isté, Čína je zrejme jedna z najbezpečnejších krajín, človeka tam nájdu a nič sa mu nestane. No aj tak to budú nervy. Takže deti, strážte si ich najlepšie za ruku, hlavne pri takýchto peších presunoch a prechádzkach dieťa držte určite za ruku. Ďalšia vec sa týka spojenia. Tí, čo už cestovali, vedia, skrátka si aktivujte medzinárodný roaming. Tým, čo používajú eSIM, to samozrejme tiež funguje výborne. Čo sa týka, niekedy sa pýtate, koľko dát treba. Mária spomínala, že dostanete SIM karty s 10 GB dát však. Niektorí ľudia skrátka nevedia, či je 10 GB málo alebo veľa. Ak si budete len písať a volať cez WhatsApp, tak je to úplne postačujúce. Ak však radi pozeráte Instagram, Reelsy alebo YouTube, tak je to málo. Zvyčajne na týždeň potrebujete tak 30 až 50 GB. To je tak akurát, aby ste sa cítili v pohode, boli na Instagrame, niečo pridávali a tak. Takže zvážte sami, koľko dát budete potrebovať. Ak si kupujete eSIM alebo nejaké medzinárodné balíky, tak sa orientujte podľa toho. 10 GB vám bohato postačí na všetko. Ak budete len volať, písať a občas pozriete Instagram, to stačí. Ale ak ste naozaj fanúšik, viete, vysedávania po večeroch, tak 10 GB vám určite stačiť nebude. Ďalšou vecou sú peniaze. Najlepšie bude, ak si so sebou vezmete, v podstate sú tu dve také najjednoduchšie, najosvedčenejšie možnosti. Ak máte kartu, všetky krajiny sú v podstate medzinárodné. Vezmete si svoje karty, Visa, Mastercard. V Číne všetko bez problémov prijímajú k platbe, v Kazachstane, tam je to dvojnásobne dobré, tam sa dá ešte platiť mobilnou aplikáciou pomocou QR kódov. Skrátka, všetko funguje zo všetkých krajín. Priatelia z Ruska, ruské karty pochopiteľne v zahraničí nefungujú, takže vy máte v podstate jedinú možnosť a to hotovosť so sebou.
V hotovosti je najlepšie vziať si rovno juany. Je jasné, že tam bude možnosť zariadiť si tam výmenu, sprievodcu a tak ďalej. Ale to je všetko, viete, nepohodlné. Teraz v Rusku, no prakticky v každej zmenárni sa táto mena predáva. Takže najlepšie je, ak si pre svoje pohodlie jednoducho hneď prinesiete juany. Vezmite si ich s rezervou, ak radi nakupujete alebo plánujete kúpiť nejaké suveníry. Je to v pohode, ak niečo zvýši, nechajte si to na ďalšiu cestu, ako to zvyčajne robím ja, alebo sa vrátite domov do svojej krajiny, do svojho mesta a zameníte si to späť na menu, ktorú potrebujete. Ešte k tomu reklamnému tovaru a rozdávaniu týchto darčekov. Hneď vám poviem, trochu vás navnadím, ten tovar je decká fakt skvelý, super parádne kufre. Podľa mňa sú asi najlepšie z tých, čo sme kedy dostali ako darčeky, hoci vždy boli super, ale tento fakt vyčnieva. Vyberali sme ho na základe, radili sme, aké kufre by sme chceli vidieť, vychádzajúc z tých, ktoré sme dostali predtým. Plus dáždnik. Poviem vám, že už som to všetko videl, vyzerá to naozaj skvele. Takže si myslím, že toto je vec, ktorú si radi odložíte. Budete ho s radosťou používať. Tu by som chcel spoločnosti jednoducho ešte raz poďakovať za to, že k tomu pristupujú tak premyslene. Všetci budete mať na spiatočný let príručnú batožinu, práve na to vám dávajú tento kufor. A ak sa vám niečo nezmestilo do hlavnej batožiny, budete mať možnosť, doložiť si to všetko do toho príručného kufra. Je to fakt super. Sú tam skvelé farby, všetko je samozrejme s logom a pôsobí to veľmi príjemne. Dokonca aj tie dáždiky budú mať logo. Bude to vyzerať veľmi pôsobivo, keď nás bude toľko s rovnakými vecami a bude to zanechávať takú milú spomienku na to, aký skvelý výlet sme mali. Takže ešte raz, decká, to najdôležitejšie, pochopte, že ide o pracovnú cestu a my tam v podstate ideme pracovať. Jasné, že si niečo pozrieme, je to spojené s cestovaním, exkurziou, všetko je super, ale hlavným cieľom je predsa len účasť na konferencii. Áno, a odovzdávanie cien pre tých, ktorí budú ocenení na pódiu. Vychutnajte si tú atmosféru. Tí, ktorí idú prvýkrát, budú mať možnosť navštíviť centrálu a pozrieť si výrobné kapacity. A vidieť toto všetko na vlastné oči je asi to najcennejšie, čo sa dá z hľadiska tejto cesty získať. Ale hovorím znova, fyzicky to bude dosť náročná cesta, pretože voľného času v podstate máme len deň príletu. Viete, podľa toho, kto kedy priletí, tak ten deň máte voľno. Poprechádzajte sa, zájdite do nejakých reštaurácií. Ešte k liekom som chcel hneď povedať, lebo v Číne je kuchyňa veľmi špecifická, viete, pre mnohé krajiny je nezvyčajná. Takže ak máte nejaké problémy so žalúdkom a podobne, tak si so sebou vezmite nejaké lieky. Počítajte s takýmito možnosťami. Čo sa týka stravy, tiež chcem hneď povedať, že mne osobne sa čínska kuchyňa veľmi páči. Viem, že mnohí partneri sú z nej tiež unesení. Pre niekoho to bude naozaj veľmi nezvyčajné, ak ste nikdy neboli v Ázii, však, alebo ste nikdy nejedli čínske jedlo. Ale nebude to veľmi palivé. Budú nás tam voziť do reštaurácií, vopred im povedia, že neprichádzajú miestni Číňania však a budú variť s ohľadom na naše chuťové preferencie, takže tam nebude príliš pálivé jedlo. Ale aj tak, buďte na to tiež pripravení. V každej reštaurácii, do ktorej nás privezú, bude vždy niekoľko jedál, spravila naozaj veľký výber. A vždy si medzi nimi budete môcť vybrať niečo podľa svojej chuti, to, čo vám chutí, čo je jedlé. Pretože ešte raz, tá kuchyňa je taká špecifická však, ale vždy pri každom stole, vždy nájdete niečo dobré pod zub, aby ste nepociťovali hlad. Pretože hladný človek býva zvyčajne nepríjemný alebo má zlú náladu. Skrátka, a ešte jedna vec, viete, ohľadom powerbank som chcel ešte niečo dodať. Takže počúvajte, neberte si so sebou powerbanky s kapacitou na 10 000 mAh. Prvé pravidlo, dure. Určite sa pozrite na svoju powerbanku. Na nej, na kryte alebo niekde na tele musí byť označenie 3 písmenami CC po rusky, alebo jasné C, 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 C. Ak tam toto trojpísmenové označenie nemáte, tú powerbanku si ani neberte. Inak vám ju na letisku v Číne jednoducho zabavia. To je všetko. A môžete sa s ňou rozlúčiť. Dá sa tam síce nejako vybaviť úschova, ale myslím si, že to v Číne asi nebudete robiť, keďže neviete jazyk. To je to. Si powerbanku berte len vtedy, ak má označenie 3C, alebo ak je tam ešte. Niekedy tam býva nakreslené lietadielko, čo znamená, že sa môže brať do lietadla. Ak tam toto označenie nie je a vy bez powerbanky nevydržíte, nie je to problém, priatelia. V Číne ich predávajú na každom kroku, kúpite si ju lacno a práve v Číne majú všetky powerbanky tie potrebné označenia na prepravu lietadlom. Hovorím vám tieto tity, pretože veľa partnerov minulý rok, keď sme tam boli, prišlo o svoje powerbanky. Jednoducho to nevedeli, nikto im to včas nepovedal a potom vznikajú takéto nepríjemnosti. Dobre, takže priatelia, čo teraz urobím? Otázky sa už asi budú dať riešiť vo vašich skupinách však. Myslím, že áno, priatelia. Pozrite, otázky môžeme vyriešiť nasledovne.
Odozdajte ich, ak máte nejaké otázky, hneď sa pýtajte svojich lídrov. Lídri majú vždy svoje líderské skupiny a v nich vám vždy odpovieme a poradíme. Takže buďte v kontakte cez lídrov, akékoľvek otázky, hneď si to všetko preberieme.